Ďakujem. Ty si isto dcéra samotnej Mokoš. Aj o tom cudzincovi si hovorila pravdu. Smiem? Aj tak si tu všetci vidíme do polievky. To máš pravdu. Možno viac, ako by bolo milé. Klebetí sa o tebe a o tvojej žene. A to nie je veľmi pekne. A kedy sa klebetilo pekne? Vraj so ženou nelíhaš. V noci vás nepočuť. Tak som prišiel, či by som ti ako žrec nevedel pomôcť. Dá sa obetovať Velesovi, aby ti do bedier vrátil silu. Medzi nohami som taký ako za mladá. Sú to reči. Lenže reči sa nešíria len tak. Čo tým chceš povedať? Žena sa ti stále vláči za tým cudzincom. Zachraňuje ho. Tak sa začína vravieť, že ak sám pole neurieš, či ti v tom nepomáha práve ten cudzinec. Čo? To sú nezmysly. Chcel som ťa len varovať. Z takých rečí, ak sa hneď nezastavia, bude len zloba. Spraví jej dieťa a všetko sa vyrieši. Moja žena vie, čo robí. A určite mi neklame. V ničom.